tu sem tam zvykne byť, že buď mokro blato alebo tak. Nemusíte sa obávať, pretože ďalšiu sobotu sme v Medzeve a tam máte asfalt. Je to suchšie, takže nebude s tým problém. No a ja sa pozerám, vyzerá, že môžeme ísť na to. Začneme opäť raz s dámami, kategória Hero a ženy 40+. Na 3. mieste sa umiestnila z Active Life Teams do 32 Alexandra Bareňová. Alexandra Bareňová, 3. miesto, gratulujeme, čas je 57 minút a 6 sekúnd. Super, na 2. mieste sa z Košíc umiestnila s 33 Zuzana Iješová. Zuzana Iješová, 2. miesto. Čas Zuzanky je 54 minút a 50 sekúnd. No a na 1. mieste G&M Agrospol Running Klub Michalovce so štartovým číslom 19 Gabriela Gonosová. Gratulujeme. Dúfam, že som to správne prečo G&M alebo G&M. Nevadí tady chlb, ale... No a ešte raz to prečítam, kým odozdá pán starosta Lorinčíka Damian Exner všetky ceny dámam a vyboskáva ich. A na 1. mieste je Gabriela s časom 48.16, na 2. mieste Zuzana z 54.50 a na 3. mieste Alexandra 57.06. Dámy, gratulujeme, veľký potlesk, široké úsmevy. Fotku máš, pán starosta, s dámami? Mám. Super, fotky. Môžeme ísť ďalej. Kategória Hero, ženy, 13 až 39 ročné. Na 3. mieste sa umiestnila z Košíc so štartovým číslom 15 Barbora Pisková. 3. miesto, gratulujeme. A na 2. mieste sa umiestnila zo Šemše Tatiana Koreňová. To bolo dobré, ešte. Takže Tatianka na 2. mieste časom 54.50 a na 1. mieste Krásnohorské Podhradie. Štartové číslo 3 a meno je Zuzana Harhovská. Gratulujem, Zuzana Harhovská. 1. miesto Zuzanka má čas 52.38, 2. miesto Tatiana 54.50 a 3. miesto Barborka 56.21. Dámy, gratulujeme. Ceny vám odovzdáva pán starosta obce Lorinčík Damian Exner. Ešte fotky, úsmevy široké, šampanské otvoriť, je blízko vás, môžete ho pekne. Už sa vzdialuje, už sa ďalej. Dobre, gratulujeme dámy, ďakujem, že ste prišli, dúfam, že sa vám páčila trasa a prídete aj na druhé kolo v Medze, pretože treba zbierať body a ten, čo má najviac bodov za 4 kolá, ten bude absolútny víťaz. A my pristupujeme ku kategórii Hero, ale tentokrát už muži. Začneme najstaršími pánmi a to je kategória Hero 56+. Na 3. mieste sa umiestnil z AC Michalovce s 22 Jaroslav Pavlov. 3. miesto s časom 1 hodina, 1 minúta a 10 sekúnd. Už chýbalo len 9 sekúnd, aby to bolo 1 hodina, 1 minúta a 1 sekúnda. Ale nevadí, aj tak je to úžasný, krásny výkon. Na 2. mieste sa umiestnil Prosport Team Košice, štartové číslo 16, Robert Grigel. 2. miesto, gratulujeme. Čas Roberta bol 48 minút 57 sekúnd. No a len o 54 sekúnd bol rýchlejší s pretekáčom štartovým číslom 4 z Revúcej a jeho meno je Slavomír Verkin. Slavomír Verkin, 1. miesto, páni, úžasné výkony. Perfektne ste dobehli, klobúk dolu pred vami, že aj v takomto počasí a s takými skúsenostiami ešte beháte a užívate si beh a šport s nami. Gratulujeme, cenu vám odozdával starosta obce Lorinčík a pán Damian Exer. Aj vás sa spýtam, šampanské nič? Nebudem mať dneska úspech, nevadí. Takže toto bola kategória Hero 56+, a my postupujeme kategória Hero... Dobre, otvorte už takto, prosím. Áno, vidíte, aj pán starosta čaká, že otvoríte. Takže kategória Hero 46 až 55, na 3. mieste Autolux Košice Toyota, štartové číslo 6 Vladimír Vaľa. Gratulujeme k 3. miestu. Čas Vladimíra bol 49 minút 43 sekúnd. Na 2. mieste Super Pódium so štartovým číslom 112 Jozef Karabín. Gratulujeme k 2. miestu. Čas Jozefa je 44 minút a 54 sekúnd. No a na 1. mieste DVTK, toto zášiu Hejen, DVTK opäť raz z Maďarska, Úra Magyarországról, štartové číslo 5, Rajca a Ötös, és az ő neve Barnabás Beregi, takže na 1. mieste z Maďarska Barnabás
Peregi, gratulujeme. Gratulálum. Ceny odovzdáva starostovce Lorinčík, pán Damian Exner, Diakat a hej Polgarmester, Damian Exner a Diak. Gratulujeme páni, gratulálum. Takže ani vy šampanské nič? No, neřímaj. Pozrite, aký je smutný pán starosta, nikto ho nepooblieva. Dobre, gratulujem. Ďakujeme, dúfam, že sa vám trať páčila. Sice bola trošku zablatená, ale ďalšie kola by mali byť trošku suchšie. No a my postupujeme kategória Hero 36 až 45 ročný. Na 3. mieste G&M Agro Spol Running Club Michalovce. Môžeme? Dobre. So štartovým číslom 25 Marek Mačurák. Gratulujeme. Marekov čas je 44 minút a 11 sekúnda. Na 2. mieste klub Semanovci so štartovým číslom 21 Erik Seman. Erik Seman, 2. miesto, gratulujeme, Erikov čas 41 minút 51 sekúnd. No a na 1. mieste PK Spartak Medzev s časom 41 minút a 46 sekúnd. Štartové číslo 23 Tomáš Mačejný. Tomáš Mačejný, 1. miesto. Veľký potres pre všetkých troch chlapov. Na 1. mieste Tomáš, na 2. Erik, na 3. Marek. Erikov čas, Tomášov čas bol 41:46, Erikov 41:51, čo len na pár sekúnd, konkrétne 4, alebo teda 5, no a Marek mal čas 44:01. Ceny vám odovzdáva starostovce Lorinčík, pán Damian Exner. Gratulujeme. Že to nazvali, že v Medzeve bude Monako. Monako, áno, Medzev, samý asfalt. Kde je Radoslav? Je tu, nie je tu. Tak, široké úsmevy, faninky nech pofotia. No, a nám ostáva posledná kategória prvého kola série adventných behov 2025 a to je kategória Hero 13 až 45 ročný. Na 3. mieste sa umiestnil z Gočova so štartovým číslom 114. Chlap, čo beží furt v trenkách a v tielku, nech je akokoľvek minus. Stando Ďuraj! Ale ako ináč zase kráťa si však je len pár stupňov. Gratulujeme sa na 3. miesto s časom 43:27. Na 2. mieste sa umiestnil občianske združenie Captain Florian runningstore.sk so štartovým číslom 28 Attila Kerekeš. 2. miesto, gratulujeme. Attilov čas je 41 minút a 3 sekundy. No a na 1. mieste sa umiestnil s časom 40 minút a 38 sekúnd so štartovým číslom 24 PK Spartak Medzev. A nie je to nik iný ako Ludvík Erik. Ludvík Erik, 1. miesto. Takže o týždeň v Medzeve preto nám obhajuje miestne 1. miesto. Uvidíme, ako mu to vyjde v domácom prostredí. No a aby ste boli kľudní a keby ste sa cítili zle v Medzeve a tak trasa Aktív povedie popri cintoríne, takže žiadny problém nebude. Full service! Ja, že priamo cez cintorín, čiže trasa bude cez cintorín. Full service, vykopeme zo pár jam, to chce, nech si zláhne, oddychne si trošku. Dobrá, to bol čierny umol. Páni, gratulujeme, toto boli najmladší v kategórii Hero. Úžasné výsledky, klobúk dolu pred vami. Ďakujem veľmi pekne všetkým pretekárom. Nezabúdajte, toto je prvé kolo zo 4. Na ďalšie kola si prineste štartové čísla. Zajtra, pozajtra vám vyjde e-mail pozývací, kde len stačí kliknúť a ste opäť registrovaní. A mne už nedostáva nič iné, iba odovzdávať mikrofón pánovi starostovi. Pán starosta, odovzdávam slovo, kľudne vyhodnoť, zhodnoť, ako sa ti páčilo. Áno. Pamätám si názov jedného pekného filmu s Milanom Lasicom, ktorý sa volal Vážení přátelé, áno. Takže v zmysle toho celého všetkým vám ďakujem. Podľa mojich informácií sa nikomu nič zlé nestalo, len samé dobré veci. Tak som rád, že sme mohli prispieť k tomu, že ste prežili celkom pekné predpoludne aj popoludne. Zdraví sme to zobrali, takže ideme ďalej. Čakajú nás ešte 3 preteky. Tešíme sa do Medzeva, pán starosta, pán primátor, kde je? Tu je. Takže o týždeň zas. Teším sa. Majte sa pekne, u nás o rok zas. Dovidenia.